Ja neviem, no mne je to také čudné, takéto odbúravanie. A ešte si aj myslím, že ľudia sa možno ani neboja tak toho covidu, tej choroby, že ju dostanú, ale toho, čo to všetko sprevádza, hej, tých zákazov, že nebudú môcť ísť na dovolenku, nebudú môcť ísť do Čiech, nazad z Čiech, všelijaké zákazy. Toho sa podľa mňa boja viac ako tej choroby. Tak to vám prečítam. Na východe majú v tejto súvislosti ľudia úplne iné starosti ako Japonci. Kamarát mi poslal takúto správu vo východňarčine, prepáč, tak len prečítam. Teraz hlašili, že sa ruša akvapárky. Chcem sa spýtať, či sa to týka aj spišských parkoch, či co budeme jesť. Toto je trápenie. Toto je trápenie. To je problém. No, to je problém a nie. Táranie. No, čo budú jesť? No. Ale upokojila si ho. Hej. Áno, samozrejme. No. Tak. V parkoch. Akvaparky s horčicou.